pochovanie keresturského parocha, protojereja Stavrofora, oca Michaela Malacka, dneška zo katedrálnej cerkvi na 10 hodín počalo zo za upokojnú službu Božu, na ktorej soslúžili 22 mesiaščeníky a predvodzel ju paroch kocúrsky otec Vladislav Rac. Na neštajší deň, keď všetci vieru doživujeme, u tým chráme, z ktorého ho vyprovádzame, u kotrých zašestovať jednoho na kvíku na neštajší deň, 18. septembra, posvetenie u tej cerkvi pred istým oltárom, pred ktorým dneška mírno ježí, synko. Po služby Božej obriad chovaniaše predlúžil so obchodom kolo cerkvy, ktorý povtorený 3 raz, a potom še zo cerkovnej porty pošlo na temetov, kde pároch i pochovaní. Na výčnu dráhu ho popri familii i rodziny vyprovadzeli číslení vírni, jak z Kerestura, tak i z veľých druhých mestoch.